Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz, mám plný počet životov, 4 napovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Grécka Hera je rímska Juno. Ako sa volá herečka, ktorá stvárnila postavu Rachel Green? Rachel Green. Dal by som Liza Kurdov. Nie. Rachel Green. Dáme Aniston Green. Jennifer Aniston. Rachel. Jennifer. Či si to zapamätám, uvidíme. Ktorý z Spojených štátov nepatrí medzi štáty Latinskej Ameriky, Spojené štáty americké? Ako sa volá muž, ktorého si mala Rachel Green pôvodne zjať, ale miesto toho utiekla vymeniť otázku? V ktorom roku vznikla Európska únia? 73 by som dal, ale možno, že to naskôr bolo, že by to tak malo rokov. Až 93. Až 93. Tedy vzniklo Slovensko vlastne. 93. Aká diaľničná známka sa na Slovensku nepredáva? Že by jednodňová. Knihu Smrť krásnym srdcu napísal Otta Pavel. Otta Pavel. Smrť krásnym srdcu. Najvyššia hora Slovenska, Gerlachovský štít, Mezopotánia, Eufrat a Tigris, kde sa nachádza Ligurské more. A severe Talianska, že by to bolo, určite to bude Taliansko. Sever Talianska. Čo je to? OCD. Druh vitamínu, asi nejaká psychická porucha. Ktorý filozof údajne vyslovil známe spojenie, viem, že nič neviem, Sokrates. Máme nápovedu. Najväčší krokodíl. Myslím, že to bol americký morský krokodíl, nie, nilský. Nilský je najväčší. To sa mi stalo poprvýkrát, že bola nesprávna odpoveď. Ak som si to dobre všimol. Morský je najväčší. To som aj chcel dať. V ktorom umeleckom štýle bol známy Alfons Mucha. Secesia, že by... Morský krokodíl. Dúfam, že sa tam dostanem nakoniec. Tri životy. Ktorý tvar... Posaďte na miesto otáznika. Toto som už kedysi mal. No. Ako to... Napadá mi ten systém, aký tam bol použitý. Vymeniť otázku to nie, radšej to dám zle. Súvisia tieto tri dokopy. Niečo sa tam musí diať. Ale čo?
Typneme si. Česku. Že by. Dvojka. Toto. No prečo? Tá pôvodná čiara tam zostala. Netuším tento systém. Tu ako keby sa, keď to spojím dokopy, otočila to čiarka naskôr smerom navrch a potom sa otočilo zase toto, že čiarka zostala. No ale ako to mohlo človeka napadnúť, dva životy, uvidíme či dojdeme do konca. Aký tvar má cestná značka? Zákaz. Keď je zákaz, tak by to mal byť kruh. Ak chceme posielať brucho, musíme cvičiť sady lahy alebo kliky. Sady lahy dáme. Králik patrí medzi zajacovité. Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Začneme motýlom. Motýl vyzerá byť rovnaký na počudovanie. Sieťka vyzerá byť rovnaká. Tento druhý motýl. Aj ten vyzerá byť rovnaký. Tu je zmenená farba, takže prvá zmena. Tento motýl vyzerá byť rovnaký. Chlapec, ucho, jazyk. Oči, nos, ruka, topánky rovnaké, ponožky rovnaké, tu chýba tá bodka, takže 2, sveter 3. Tu chýba modré, 4, toto je rovnaké, 4 že by len, doplňte číslo, 4, 10, ten naraz o 6, potom o 12, potom o 24, 6, 12, 24. Vždycky dvojnásobok. 6, 12, 24, 48. To by bolo dokopy 40 je 96 a plus 8, 104. Také to ani nie je. Takže o 6 naraz, o 12, o 24. 6, 12, 24. 6 krát 1, 6 krát 2, 6 krát 3. Nie. Vždycky dvojnásobok toho predošlého. Potom by to bolo 48. A to je dokopy 94. Tak. Pokračovať. Náskôr vďaka technike. Vorsprung durch Technik je slogan značky. Neviem, ale už som tu kedysi mal. Fiktívna vlajka. To Ečko na počudovanie. Nie. Fiktívna vlajka bolo Fko. Mesiac a 4 hviezdičky. Mesiac a 4 hviezdičky. Moc som si nepomohol. Posledný život. Ktorý si to politikou bol posledným prezidentom Československa? Václav Havel. Koľkokrát je väčšie Mongolsko v porovnaní s Českou republikou? 5 alebo 10. Alebo dokonca až 20. Dám 20. Našťastie to vyšlo. Do triatlonu nepatrí. Plávanie áno. Streľbu by som tam nedal. Dobre. Niečo si roztočíme. Nejaké rondony. A dosiahol som denný limit. Takže spokojnosť.